Čus, ja som Termix 2008 a v dnešnom videu by som sa vám chcel strašne moc prepáčiť. Áno, dámy a pánové, vy si možno hovoríte teraz, a za čo by sa nám chcel prepáčiť? Dámy a pánové, za 100 odoberateľov. Áno, dámy a pánové, na mojom kanále sme práve hitli 100 odoberateľov nedávno a vy by ste spovedali, že však to je super. Áno, dámy a pánové, je to super, ale som sklamaný sám zo seba. Lebo, dámy a pánové, ja som vám slúbil, že za 100 odoberateľov budem natáčať, že napríklad random hry číslo 1, random hry číslo 2 a tak ďalej až do 100. Ale, dámy a pánové, povedal som to v jednom mojom videu špeciál za 100 odoberateľov. Ale, dámy a pánové, ale nakoniec v tom končím. Dámy a pánové, áno, vôbec to nesplním. Bohužiaľ, sorry, dámy a pánové, jak ste si mysleli, že v tom budem pokračovať. Nebudem, dámy a pánové, lebo videl som, že ani vás to moc nebaví a ani mňa to popravde moc nebavilo. Videl som aj na tých zhliadnutiach, že moc neboli veľké, takže ja som s tým už prestal. A prepáčte, no pánové, možno ste zo mňa sklamaní, áno, buďte. A ja som zo seba tiež sklamaný. No pánové, a vy si teraz možno hovoríte tak, že nebudú žiadne špeciály za nejaké milníky. No pánové, áno, budú. Napríklad za 200 odoberateľov, k tomu sa tiež sme úplne blízko k tomu. Takže tam tiež nejaký vymyslím, ale ten už fakt splním. Dám si taký, aby som ho vedel, dámy a pánové, splniť. OK, dámy a pánové, takže nebojte sa, napríklad za 200 odoberateľov bude. A pripravte sa aj na video, ktoré vyjde možno na nový rok alebo po novom roku. A bude niesť taký názov, že 1 rok na YouTube. A budem vlastne v tom videu sa dívať na môj kanál, že čo sa za ten celý rok stalo, budem hodnotiť nejaké moje playe, budem im dávať koľko z 10, budem hodnotiť proste moje playe. Bude to proste super nabité video, dámy a pánové. Takže sa môžete tešiť. A to už fakt vyjde, dámy a pánové, a bude fakt nabité. A potom, dámy a pánové, tam ešte poviem, že čo by som chcel zmeniť, čo sa mi nepáčilo za tento rok natáčania videí a tak ďalej a tak ďalej. Už vám viac vecí nemôžem líkovať, lebo potom by ste vedeli všetko. A ja to chcem nechať ako prekvapenie, takže už to nebudem líkovať a možno, dámy a pánové, by som začal natáčať aj iné hry, ako Brawl Stars a Roblox. Napríklad taký Fortnite možno, dámy a pánové. Áno, možno by som začal Fortnite, lebo neviem, či to video už vyšlo, alebo nie. Ale ukazoval sa môj setup tour a tam ste mohli vidieť, že už mám aj notebook. Takže možno tam by som začal hrať Fortnite. Bo na telefóne to úplne nejde. Iba jak mať Android a ja Android nemám. Bohužiaľ. Tak dám pánové, na telefóne nie, ale na počítači by som to kľudne akože mohol. Čo vy na to? Napíšte mi dole do komentárov, čo by ste povedali na taký Fortnite. Keby som začal natáčať. A podľa mňa, neviem, či by vás to úplne bavilo. Vy ste už zvyknutí na to Brawl Stars u mňa na kanále. Proste, neviem. Napíšte do komentárov, či by vás to vôbec bavilo. Ak tam bude veľa nie, tak to ani nenatočím, ani si ho nestiahnem. Lebo dám pánové, popravde, mňa moc Fortnite zo začiatku nelákal. Všetci moji kamarádi mi vraveli, že Fortnite už není v tope, už to není ani poriadna strieľačka, je to proste, až tam toho proste moc vecí pridali. Tak odvtedy ma moc Fortnite nelákal, ale teraz zase ten môj kamarát hráč mi to povedal. Tak zase by som nám pánové možno začal hrať ten Fortnite. Ale ja som ho aj nikdy nehral, neviem prečo som to povedal. Ale
som trošku prerieknul. Som chcel povedať, že začal by som hrať Fortnite. A dámfano, ešte som sa chcel poradiť, že by som si zmazal bravko. Znovu by som si ho stiahnul. A začali by sme novú sériu. Ale to asi nie, kvôli tomu, že tento účet by bol... No, potom tento účet by som už nemal. Tento účet mám celkom rád. No, dámfano, neviem ani prečo vám to likujem toľko vecí proste. Ešte by som chcel niečo za gemy. Uhádnite v komentároch niečo za 60 gemov. Uhádnite, čo by to mohlo byť. Jak áno, tak ste fakt frajeri. Uvidíte, dámfano, sami, čo to bude. Bude to tiež dobré video. OK, Finks tu hodil ultinu. Bás, dobrá. Ok, dámfano, ideme dať gól. Prvý. OK, tak nedal. Ale Bas to dá. Dámfano, asi tak no. Niečo za 60 gemov, som zvedavý, kto to uhádne. Kto to uhádne, tak mu dám srdiečko na ten komentár. Takže určite nezabudnite hlasovať. No nie hlasovať, písať do komentárov, že čo by to tak mohlo byť. OK, aký trickshot. To čo bolo? Ale dobre som si to načasoval. A toto by bolo asi pre dnešné video všetko. Jak sa vám toto videjko páčilo, like, odber. A strašne sa vám chcem prepáčiť a čus!